Kúpil som si nový Lego Star Wars set a teraz sa poďme pozrieť na to, ako som ho postavil a ako som ho zrejtil. OK, ideme na to, hej. Čiže mám mobil na monitore, dúfam, že mi to nespadne. No, vtedy som ešte nevidel, že mi spadne. No, čo s tým budeme, nie som profesionál. A urobil som to fakt hrozne. Dobre. Na obraze nebolo nič vidieť, ako som to staval, čiže to je jedno, to som tam vystrihol a proste spadol mi ešte mobil. Takto nejak to aktuálne, že vyzerá. A snažil som sa to urobiť podľa toho obrázka, čo je na planíku. Čož podľa mňa sa to docela dosť podobá. Tu sú nejaké kúsky, čo ako ostali. A tu je krabica. Ako tento set overall hodnotím, je to asi 7 z 10, keďže akože na cenu a na to, že tam sú 4 figurky v takomto malom sete, je mega dobré. Sú tam 2 Mandaloriani a 2 Imperial, neviem. A je to docela cool, ako mne sa hlavne páči, ako tento tu Imperial, neviem čo, tam letí, alebo čo to tam robí. Tá tureta je docela cool a je to proste overall dobrý set, doporučujem ho a proste som to urobil nejak tak, ako to je na tomto, ale akurát trošku inak. Tu na je to, som to skôr snažil sa napodobniť zo zadu.